hlavný postup, alebo ako by sa dalo charakterizovať tento zápas? Tak jasné, že veľa nám situácia postúpiť, chceli sme postúpiť a sme radi, že to bolo po takom výkone a po takom výsledku, aj keď teda výsledky môžu ešte výraznejšie, ale myslím, že je veľmi dobre kombinačné. Na jeden z tých veľa šancami, akurát nás môžeme vzeť na ten malý počet premenených šancí, ale na tom pracujeme, takže bude to niekedy ešte v budúcnosti lepšie s tými šancami. Boli avizované, že nejaké nové tváre nastúpia, alebo tí mladší. Nakoniec Boris Bališ dostal príležitosť tých členov z juniorky. Aká je perspektíva týchto hráčov do budúcnosti? Ja si myslím, že veľká je. Druhá liga o tom jasne hovorí, stali sa Ščukov druhej ligy, takže tí chlapci tam majú naozaj perspektívu. Prakticky tréning je spojený, že nás trénuje. Jasne, že aj Vlado trénuje, dá sa povedať individuálne, tí chlapci grupovi s nami trénovať. Nejakých 24 nás je, takže my sme radi, že je to takto prepojené, že to takto funguje a to výsledky sa dostavujú. Ale určite tam je veľká budúcnosť tých chlapcov. A je len otázka času, kedy ďalšie budú naskakovať na prvý dostup. Vlastne aj Strapak chytal celý zápas, aj keď nemal veľa práce, dá sa povedať niečo k jeho výkonu? Tak chytal veľmi dobre v tej druhej lige, trénuje s nami, takže vieme, že je to naozaj výborný brankár. A samozrejme aj takýto zápas za Ačko, súťažný zápas za Ačko, tak mu dá veľa, takže aj keď robotu nemal, ale hovorím v pohode. Dobrý výkon. Na lavičke navyše sedel Hrivna, koho ste nechceli skúšať, aspoň pre striedanie, či už toho moc? Zajtra hrá juniorka s Dierom, takže zajtra Miška uvidíme chytať, pretože trénuje len nejakých 10 dní, takže hovorím, je u neho je dobrý brankár takisto, ale u neho je tréningový výpadok, takže ešte s tým počkáme.